Súčasťou cyklotrasy budú okrem samotného telesa cyklotrasy aj doplnkové časti infraštruktúry. Lavičky, plánujeme lávku, plánujeme podchod, odpočívadla, tak aby tá cyklotrasa bola teda nielen miestom na presun, ale aby bola príjemná na užívanie. Celkové oprávnené výdavky projektu dosahujú zhruba 3,6 milióna eur. Župa sa bude podieľať spolufinancovaním o výške 5%, čo je zhruba 180 tisíc. Cyklochodník v Partizánskom bude okrem cyklodopravy zahrňať aj teda pešiu dopravu, jeho súčasťou bude aj chodník. Obidva budú úplne oddelené od motorovej dopravy a budú slúžiť hlavne pre dostupnosť historických pamiatok, ako aj miest občianskej vybavenosti.